Môžeš? Dobre. Daj. 2,22. A dám mala savarič. Dobre. Není to dobré. Ale bude. Chod rýchlo naspiť. Čuš. No normálne, neposlúcha. Nebudem. On je tu za hviezdu, mi povedal. On teraz varí, on je za hviezdu. Tak budem poslúchať aj jeho, nie on mňa. Môžeme poprosiť o špecialistu? Čo? Špecialistu? Dobre. Nie. A na čo? Preboha, tá rýža je tvrdá, dá sa s tým niečo robiť. Správte zemiaky. Či nie už? Ide sa rýchlo. Špecialistu, môžeme poprosiť? Rýchlo, špecialista. Dvakrát, ale dobre. Neviem, či nám zachránite rýžu. No ukáž, máš lyžičku, ahojte, toto je môj budúci muž, ma zavolal na pomoc. A ešte meso máme presolené. Pozlej si to trošku. Pozlej to dole, rýchlo. Daj prepivku, rýchlo. Minúta dokonca. Stojíš pri ňom, Adam. Rýchlo, stojíš pri ňom, pozor, olej tam je vyliatý. Minúta, poď rýchlo. Daj mi prepivku, si chod zobrať. Prepivku, tu je pokrievka, 44, 43, 44.